Riekal. Pozriem na teba popí a ty padáš na zem. Nechápeš, že ja ti ten rap vôbec nežerem kvôli tomu, že si napísal jednu slohu. Nemusím za to predsa ďakovať Pánu Bohu. Vieš o tom, že ma vôbec nepoznáš, jak sa na to kúkam, asi sa v tom rape dosť vyznáš. A nechápem, prečo sa nepriznáš, že pridávanie výšok a v tom rape sa nevyznáš. V tom tracku si bol tak ticho, že to všetko prebehlo nejako rýchlo. A to, že ti Korky robil beat, si sa nechal dobre zahambiť. A vôbec celá táto skladba bola pre MPS jedna ohromná kliatba. Do školy vychádza sa najbača stoka, tak toto bol kokot za deň roka. A na tento deň si ozaj čakal, MPS ťa zisú jak malého vtáka. Korky najviac ma dostali tie tvoje jemné beaty, ale aj ten flow zhnitý. Sedláci na majdu. Sedláci na majdu. Minutový track, polka je beat, druhú polku dával popiť, takýto sedláko z dediny, hači MPS DNA kopy, dali ste fakt mega výkon, bola to makačka, ste super dvojica, buzená feťačka, ste škaredí a nikto vás nemá rád, povedzte si dosť a nepíšte mi na Facebooku, ja nie som váš kamarát, ani brat, tak sa strať, som váš kat, chcete to dať, ale za Majkom neviete zajebať, mali by ste váš trapný flow za kúhom zakopať, produkcia dosť, ste na piču a nemáte žiadnu budúcnosť. Hej, vy dvaja sedláci, čakáme odpoveď od vás. A hlavne si nechajte poradiť od Denisa, ten vám vždy najlepšie poradí, ako držať kokot Mike. Denis, ty mne ideš hovoriť, že neviem držať Mike, že veď ty ho držíš jak panna kokot. Ja, takže Korky, ty, no, neviem, gangsta rapper, ty keď ti viny akože napíše na Facebooku, poď do Bánoviec, sa vyhovoríš kurva vždy tou trapnou výhovorkou, strážim deti. Vieš čo, prosím ťa, teším sa na tvoju odpoveď a daj odpoveď aj na toto moje a tak ďalej.